Aké obrazy Najsvätejšej Trojice poznáme? Pretože Boh je čistý duch, spravidla nemáme žiadne obrazy. Ale čo potom všetky tie obrazy a maľby, ktoré vidíme v kostoloch? Máme predsa nejaké zobrazenia Najsvätejšej Trojice? Pravdu povediac, tieto obrazy nie sú verným zobrazením, skôr symbolickým náznakom. Neodrážajú Najsvätejšiu Trojicu, sú len vyjadrením našej viery v ňu. V katolíckych kostoloch napríklad často vidíme obraz starca s dlhou bielou bradou, Ježiša a holubicu. Ježiš je synom, to je jasné. Ale otec je tu zobrazený, ako by bol veľmi starý. Vieme, že nie je starým mužom, ale je od večnosti. Biela brada znázorňuje jeho múdrosť. Duch Svätý sa zobrazuje v podobe holubice. Samozrejme, že nie je holubom, ale pri krste Pána Ježiša zostúpil z neba v podobe holubice. A je to dosť príznačné, pretože holubica sa spomína vo Svätom písme v príbehu o Noémovi. Keď Noé po mnohých dňoch potopy vypustil z korábu holubicu, tá sa vrátila s olivovou ratolesťou, symbolom nového života. A pretože Duch Svätý je tiež poslom nového života, života milosti, zobrazujeme ho ako holubicu. Dobre. Sú aj iné obrazy Najsvätejšej Trojice. Napríklad tento, ktorý namaľovali mnísi a je veľmi teologický. Zobrazuje, že Syn je dokonalým obrazom Otca a že Otec a Syn vydychujú Ducha Svätého. On je láskou, ktorá tých dvoch spája. Tento obraz je z jedného starého kostola v Taliansku. Zobrazuje jednotu Boha ako tri tváre, ktoré sa zlievajú do vedna. Tento bude veselý. Tri zajačiky. Sú zobrazené tak, že kým majú dokopy len tri uši, každý z nich má predsa obe. Ale tento obraz bol známy už spred čias kresťanstva. Ľuďom sa páčil a začali ho znovu používať ako symbol Najsvätejšej Trojice. Tento obraz je trochu prehľadnejší. Je to nástenná maľba z Etiópie a znázorňuje úplnú rovnocennosť všetkých troch božských osôb, ktoré sú nerozlučne spojené. Delia sa o spoločné prívlastky večný a múdry. Toto znázornenie je v kostoloch východnej cirkvi najznámejšie. Je to ikona Najsvätejšej Trojice. Znázorňuje udalosť, keď Boh navštívil v starom zákone Abraháma v podobe troch anjelov. Kresťania v tom odjakživa videli obraz Najsvätejšej Trojice. Ale kto je kto? Existuje viacero interpretácií, ale jedna z nich je teologicky pomerne presná. Všimnime si ruky. Ruka postavy vľavo je jediná, ktorá ukazuje žehnajúce gesto, ale na ňu samu sa neukazuje. To je Otec, ktorý je pôvodcom Syna a spolu so Synom alebo skrze neho dýcha Ducha Svätého. Podľa rúk teda usudzujeme, že prostredná postava je Syn a tá vpravo bude Duch Svätý, pretože neukazuje na nikoho, lebo aj v Najsvätejšej Trojici on nie je pôvodcom žiadnej božskej osoby. Poznáme ešte mnoho iných zobrazení Najsvätejšej Trojice. Musíme si však uvedomiť, že nie sú jej odrazom, len zobrazením v duchu našej viery.